Ja som zmetený z tých nábojov, tam je strašne mŕte druhov. Zelené sú do M4, LVO, AC, MK12, zlaté sú AK-čko, Groza a MK G28, to sú odstreľovačky. MP5, taká tlmičová, MX, čo sú žlté náboje, také žlto-oranžové. Potuto. Do MP5-ky? No, to... tam nerad chodím, tam... No, ne? Dobre, dobre, môžeme. Ne, dobre, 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 tak poďme sa. Do MP5-ky idú to isté, čo Glock, tie oranžovo. MP5 a tá MX, taká tlmičová M4. Aha. Tak to je a potom... Isté? Zelené. Zelené sú im štvorka. Dobre, teraz to ide na mape, to tiež nehádže nič ani. To na mape išlo v pohode, až keď sme začali hrať. Keď začne nejaká akčnejšia scéna, hej? Akčnejšia jak mapa. Ja. Dobre, hneď tu máme niekde jeden tým, jo? Niekde napravo odo mňa. Že to je zase tá prvá osoba. OK. Teraz to vyzerá fajn. Dobre. Dobre, tak ďakujem. V pohode. Vieš, koľkým ľuďom ja už som takto ponastavovala streamy a dokonca niektorí začali aj, že ako streamovať, len nielen nahrávať. No, tak ja budem jeden z nich. Jo no. Máš nejakých takýchto kamošov, čo spolu streamujete? Alebo tak ježišem štýl? Jo, jeden Čech, čo streamuje a pár, čo spolu hrávame. Aj teraz vlastne čakám na jedného, čo pôjdeme hrať. Okolo 9:30 písal, že už bude doma. Uh-huh. Tak snaď zahráme. Takto. No, vyzerá ti to dobre. Tak super, ďakujem. Nie zač. Kámo, ja som asi pol dňa riešil iba to, že keď som do tej strihovej karty dal HDMI kábel, tak mi to písalo, že mám, vieš, tú ochranu proti... Mhm. To HDCP. Hej, to treba len vypnúť nastavenia. Hej, treba to len, a treba nájsť to nastavenie. No, ale tam je kvantum videonávodov, či nenašiel si nič? No ako nie, ja som to ešte dal aj na YouTube kvôli tomu, lebo mám pocit, že to nikde není. Aha. Ako sa to robí na Radeone. Ja aj ty máš Radeon. Mhm. No, tak to neviem ani ja som zastanca proste Intel Nvidia. To som aj ja, ale mám Radeon. To proste z nejakých dôvodov, to je jedno. Jo. Ale už kedysi dávno som si povedal, že ako nikdy živote, že si nekúpim Radeon. Ani AMD. Nič také už nebude. A tak vidíš. Ono je to ako lacné, hej, a tak. Ale... Radšej kúpiť jeden poriadny, ako 10... Naprd. Chápeme. No kde si? No ja tu hore. To je dobré, že idem dvakrát ten istý barak. MPPčka, pozri sa. Aký budem ja naložený. Zameriavačom. Mhm. Mám niekto strieľa. A to je po tebe? Uh-uh. No nie po mne. Tak nech strieľajú, čo? Ja? Však pokiaľ mi neubližujú. Si v tom ľavom rade lúčil tie domy? A ja som tu behal teraz chaos, nie? Lebo... Oni keď tu strieľajú. Takmer nič nemám a nemôžem nič brať, čo je nevýhoda. Tak i tak.
Jako strieľaš, keď strieľaš? Napríklad z MP5-ky. Full outíš, alebo... Z MP5-ky full outím a ťahám to dole. A z LVOC alebo M4-ky to skôr na bursta dávam, že 3-4 rány, také kratšie dávky. Ďalšia MP5-ka. Nechceš MP5-ku? Mám. Mám to MPX-SD, to je akože M4-ka upravená na devinové náboje. Tak máš veľa lekárničiek, ak máš... To nie... No, Jess, ja viem, ale tieto... Dobre, nič, pohoda. Jo. Lebo veľa ľudí bráva a má 30 tých červených lekárničiek a sú ti na dve veci. Ja viem, vtedy ich vyhodím, zoberiem tie batôžky a potom ich zoberiem naspäť, koľko sa mi dá. Tak. Len, to by som potreboval nejaké batôžky, tu je kalach. Ja tu mám LVOAC u mňa, chceš? Si kúsok odo mňa? To nie, ja z MP5-kou som zabil najviac ľudí, tak tej verím. Tak MP5-ka je celkom fajn, akorát že nemám rozšírený zásobník. Som padol a mám 15%. Tak, rýchlo healovať. Bo sa potkneš a umreš. Hej, ja nedajdem extendiak akože pre MP5-ku. Takticky. Tento úvod je taký nudný. No, neboj sa, to za chvíľu začne. No však áno, ale vieš Tomáš, ja keď hráš World of Tanks, neviem, či si to niekedy hral. Ja. Párkrát, jo. Proste 5 minút a potom zrazu ťa zajebu. Ešte radšej nech je rýchlo akcia, vieš. Mhm. Zaujímavé, že z niektorej výšky skočíš a nič. A... Záleží, či padáš zo šikma. Skôr do diaľky, alebo padáš napriamo dole. Pokiaľ padáš zo šikma, akože do diaľky, je jedno z akej výšky, tak to ubere menej, ako keď padáš napriamo dole. Ale preto používam z hociakého, ako náhle mi to dovolí glidovať, tak glidujem proste, tým pádom mi to neubere nič. Jasne, no a musíme ísť na nejaký kopec a zaletieť. Wow. Máš tam nikoho? Asi. To si nebol ty, či? Nie. Hore? Mhm. Veď tu nikto není. Nešal ma ty tu. A však niekto po mne vystrelil, prísam Bohu. Jo, ty si pod nohy strieľal a tu hovoríš, že ti po nebo niekto strieľal. Nie, vonku niekto strieľa, vonku. Aha, no vidíš. Jo, tu na, pred nami. Poď. Tuto za tým baráčkom. Jo, hen dole ide. No, hlavne musím ísť do zóny. No. No a tu máme presne na opačnú stranu. Tak utíkaj. Čo ich vidíš ešte? To bol krycí manéver, utíkaj. Lebo po tebe nešutovali, tak som strieľal. Keď sa ti bude dať, tak skáč a leď. No idem, na to. Jo. 2, 1. Na červenú marku, jo? Do riči. No, hurá.
kúsok doľava, na červenú marku musím ísť, alebo kľudne aj sem niekde hore, ako ideš. Oni tam umrznú. Vždycky si musíš nájsť takú nejakú blbú hranu na tých kopcoch, aby pod tebou nič nebolo, aspoň meter dva. Ježiš. Jak to je ešte ďaleko? A to je nič, to je dobré. To doletíme, jojo. Jo, ty si nedoletel ďalej, aha. No, česne pred. Pohoda. Som tu. Ja budem musieť ísť ďalej, lebo máme tu cez dve zóny. Vieš, lebo keď napríklad by som skakal odtiaľto a sem, tak mi to nedá glide. Ale keď skočím odtiaľto sem, tak mi to glide dá. Lebo nesmieš mať nič pod sebou na také, ako by si mohol, vieš, tak bežne dopadnúť. Vidíš, teraz mi to nešlo. Ale keď skočíš na opačnú stranu, no môžeme. Ale išiel by som asi až odtiaľto. Aha, to asi nevyskočím. Tak čo ideme kam? Jo, no tam musím ísť. A to je, to je až poza jazero do prdele. Z ľavej strany jazera, to dáme. Drsať cez ľavú stranu jazera, nie. Aby si náhodou do vody nepristal, lebo to je potom také dosť na chuja. To som ešte nesol, normálne môžeš plávať? Jo, ale je to dosť pomalé. Zabijú ťa tam väčšinou. Tu je auto, ideme autom? Jo. Klidne. Počkaj. Niekto sem ide? Nie? Nie, na lodi. Loď. Aha. Dobre, idem. Poď. Poď, ser do nich. Toto je také blbé auto, to ani nezatáča poriadne. Najlepšie je to krpaté, s tým kuraťom hore. Jo. Predtým to boli kuratá. Aha. Aj po mŕtvole ostávali kuratá, aj drop bol kurá. Aha. Oni to potom pomenili. To boli darčeky. Jo, ešte pred darčekmi to boli potom také zelené, hnusné, divné batohy. To oni s tým... To neprejdeme cez strom, to fakt. Jo, pred nami typek. Vyskakuj a strieľaj. Aha, som knok. Do puše. Utíkej. Tak to na ní išlo. Jeden bol z baráku a druhý bol za stromom. A potom na skale. Ja som myslel, že ho prejdem. Ale dobre, už ti to ide v pohode. No streamano, hranie. To sa naučíš, to chce len hodiny a hodiny. No, tak jo. Otvoríme jedno bír. No vidíš to. Tak.
Nie? Nie, sám. Zatiaľ. Do väčšieho. Teraz mám jednoizbák a je to také, že máš aj posteľ, aj obývačku, aj pracovňu v hromade. A hej, tak to bude mať oddelené. A si kúpil, či do prenajmu? A mám to len o 50 eur viac, takže... A hlavne mám to bližšie do mesta a na stanicu, vieš? Lebo každý pondelok musím chodiť do práce na schôdzu. Aha. Tak je to také, že... Na tú stanicu, jasne. Vieš. Jasne. Hej, zase mi Bluetooth myška vypadla. Na tablete. To ja mám k tabletu, čo mám vlastne ako druhý komp, no akože druhý monitor. A ono je to také blbé, že proste ona sa odpojí, sem tam sa napojí. A pritom je to Microsoftka, hej? Že aspoň vidieť, aké šity to robia. Microsoft, no. Ešte ten hardware im ako tak ide. Bol taký vtip, keď si. Jo. Nad tebou bude, nie, nado mňou bude typek. Dáme ho dole pištolkami. Jo. By som to vylepšil, tento Battle Royale systém, takže by sa nehľadali tie zbrane. Ja, že by si ich mal hneď? Neviem, ale proste mi to príde také hlúpe, že akože tvoja výhra záleží na tom, že čo nájdeš. No, ale tak to bolo, lebo ono to začínalo na arme. Dvojke aj trojke bol Battle... Ja battle chápem, oni. Ja tomu chápem, že no. To tak začalo. Preto je to nadväzované na to. Counter-Strike už spravil akože taký krok vpred, že sa... No, alebo teda možno to... Čo je? Tu niečo, alebo skôr tam. Viem, ja som to videl. Za tebou. Vidíš ho? Nie, ja som v baráku. Tu je, označený. Okej. Okay. Ja som videl ten... Ale musí mať ešte kamoša niekde, ja mám jasné. Pištol. Tu sú AK-čka, chceš? No, hocičo, idem tam, počkaj. Poď sem. Musím nejak tam dogladiť. Jo. A videl som to, čo urobilo Valve, ale neľúbi sa mi to, ten štýl. Ako v tom CS-ku to... A on fakt je niekde tu, ten typek. Tu je aj helma, aj vesta. Idem. A hodím ti tú grozu. Jak si tam vyšiel? Ber tú zbraň. Tu máš zbraň. A normálne, túto takto, hop. Aha, tak to už som nepovedal. Helma a tu dole vesta. Čo hore? Tam sú tie healingy. Mhm. Tu toho býva dosť. Taštičky, tie mám rád. Tá červená je bohová, tá ti dá full. Tu som ešte nemal tú česť. Takže teraz si ju tuším bral. Áno, ukáž? No. Aha, no to je čierno-červená. No. Potom je modrá a potom sú tie bielo-červené. Zoberiem granáty. Á, tu som našiel ešte jednu kamarátu. Dobre. No a čekujeme to, kde sú. Tam sa niekde... Jo, tam niekde, no.
toto. Vylúčiť. Ona ma tu nič nepřekvapí. Ale nie, lebo sú to prehoby po zemi. To sa ti iba zdá. Však marknuté máme, kam musíme ísť. Keď už by sme museli ísť. Tak ešte 5 minút. Tak je to ďaleko, počkaj. A však sme kúsok. Čakaj, ja nemám náboje do tejto pištole vyjebané. No, musíš brať všetko, čo uvidíš. Očičko s onou, s mašľou, hore. Yep. Dobre, takže osmičku mám. Čo osmička? No skoupá osmička. Jo. Už ich len nájsť a môžem ich strieľať. To som ho skúšal. Aha, kalach, kalach tu je. Zoberiem kalacha pre istotu. Vidíš ich niekde? Vystrelili šli niekde odtiaľ. Backpack is full. No a máš niečoho moc veľa. Zbytočne. To mi je jasné. Zbytočne ani nie. To sú zlaté. Dobre, toto zober. Dobre. 3 minúty, hej, do zóny. No, tak asi ideme pomaliči. Ja odtiaľ to doglajdujem až do zóny. Ja som to zvysoko. Čo je? Tu je M4, tu je M4. Jo, zelené potrebuješ do toho. Poď moja. Dobre. Nádhera, chlapci, teraz vás rozjebem. Čakaj, ty si bol niekde hore, že? Na to stožiari. Ale keď pôjdeš túto na tie kamene, tak odtiaľ môžeš glidnúť tiež. Máme MP5-ku do rúk a ideme. No, to ja nemám. To nevadí. Mám Kalachnikova. Čo si mi to na aké kamene poradil? Čeká s kameňou a preskočíš sem. Jo, strelba, niekde, jo, tá. Je za stromom? Nie, uteká. Je označený. Je mŕtvý. OK. Poď, ideme glidovať. Vylez hore. A bude tam mať kamoša ešte, nechcem. Ne, už padol okamžite. Ten kamoša nemá. Jaj?
Ako okamžite. No hneď padol, nebol knoknutý. Pokiaľ máš kamoša živého, tak ťa to iba knokne, že sám plazí a môže ho niekto zdvihnúť, revivenúť. Ale keď padne okamžite, že to dá kill a padne a robí sa balíček, tak bol buď sám, alebo už mu zabili kamoša. Aha. Tuto ideme hore, hej. Sem. Jo, zľava niekde strelba. Jo, niekde pred nami. Jo. Tuto bol, tuto bol. Za horizontom pobeží. Pred nami. Tam, kde si to označil? Mhm, áno, áno. Tam, teda bežal. Už bude tuto niekde. Nevidím ho, mám tam stromy do prdele. Jo, ten je. Beží doľava. Tuto je. Tu je. Bežal dole pod kopec. On sa tam on len láka pozornosť, mi to tak príde. Bude tuto niekde. Kryješ ma? Na opačnú stranu. Zozadu, hej, hej. No, do opačnej strany, ale pozeraš, vidím. Ale na schvál, kvôli tomu, že som tam počul niečo, vieš? Jo, on tu na niekde strieľal. Sem bežal. To budeme jedného hančiť a dva nám vylezú spoza chrbta. No, veď jasné, jasné. On šiel takde dole, do tým barákom. Že kam išiel chlapec? Keby bol niekto napríklad tuna, tak ja ho dám na 200 metrov. Áno, na 200 metrov, hej, uklikáš. Henny je oný, airdrop, vidíš ho? Jo, jo, ale to nič. Počkať. Henny je dole. Aha. On tak divno beží ten typek. On proste beží niekde do prdele. To nemáme šancu ho dať takto podľa mňa. Máme? No, keď beží sa ťažko tráfa, ale... Do piču, zase mám náboje, boha, pič, a hene, hene. Má hit? Ty, ale ten dobre laguje. Jaké náboje ti došli? Mám ešte do kalacha dosť. Vieš čo, do M4-ky mi došli. Na, tu máš... Beží zasa hore. Vidím, dáme ho teraz, poď. Ty ani zastaví sa. Ja, je tam. Oh, mám kill, čo si? Čo, ešte jeden? Nie, teraz je mŕtvý až. Bol len knoknutý. Tak tomu nerozumiem. Však no. Ukázalo vpravo hore kill? Knok. Knok je prvý. Aha. Okay. To musíš doraziť, aby si... Pokiaľ má ešte nejako parťaka. Takže ty si mi to takto ako zase... Oné. Nie, keď ho ty knokneš a ja ho dorazím, tebe to pripočíta kill. Ja mám len asist. Okay. Hej. Aha. No ale mali by sme ísť asi letieť. No poďme, no poďme. Sem. No, to asi nie. Tuto. Pekná je tá hra, páči sa mi vizuálne.
A hrozne sa mi aj páčilo, že som mohol ísť na tom snowboarde, to ma tak bavilo celkom. Jo, no trošku tie fyzikálne zákony, že snowboard do kopca a tak. No hej, ale... No tak si zahraj potom PUBG a... Počkaj, niečo tu počujem za nami, kámo. Či nie? Jo. Hej, to piče. Jo, to bol kámoš toho oného. Zahraj si PUBG, tak to je viacej reálnejšie. Toto mi príde niečo medzi PUBG a Fortnite. Á, nie, PUBG ma akože... Ty kokos, toto som sa učil 3 týždne, aby som to vôbec takto hral, vieš. Nemám chuť hrať PUBG. To PUBG je práve že rýchlejšie a dá sa povedať, že je jednoduchšie. Hej. Mhm. Dobre, start. A čím môžem porušiť pravidlá Twitchu, že mám zlú hru napríklad označenú? Hej, že máš označiť niečo iné, hráš niečo iné, alebo vulgárne popisky, alebo proste tam je to strašne veľa. Tam si to môžeš prečítať, keď si v Twitchi, v tabuli, vlastne kde si nastavuješ info o streame a tak, tak tam máš, že čo to môže obsahovať, aby to bolo s pravidlami. Ale teraz som to zmenil na Ring of Elysium a zostalo to na Counter-Strike, či to chvíľku trvá? No ak si to zmenil, tak sa to aktualizuje po chvíľke. Ja to napríklad pre istotu robím tak, že ja stopnem stream úplne v OBS-ku, premenujem si to a potom zase pokračujem. Uh-huh. Aby som nemusel, aby náhodou neboli to porušené. Lebo keď hráš niečo a počas toho streamu to zmeníš, aj sa ti to zle uloží, vieš, do toho archívu a ak to exportuješ a takto, tak je to také naprd. Klikni sa, máš 7, 6, 5, 4, 3. Som. Dobre, buď tam. A hen toho tam vyndáme. Ten tam bude na otvorenej pláni, tam má len hangár. Jú, dvojková vesta, ha ha ha. Kde to niečo je, nejaká budova? No, musíš hľadať. Tak na lanovke nie je nič. Nie, na lanovke nebýva nič, to je jasné. No tak to je jasné, že od tohto momentu pre mňa. Aha. Pištolka, výborný. Jo. Brokovnica, Nikoho zabijeme. Brokovnica bez nábojov, úplne ideálny stav. Jaj, to sú asi tie, čo som ja zobral omylom. Sorry. Musíme ísť na tú opačnú stranu. Tuto tieto baráky. Aha, zjebal som sa. Tuto bude niekde ten typek. Ale vyzerá to, že to tu nelútil, že asi bežal hneď dopreč. Je tu FAMAS, chceš FAMAS? Som ho.
Ja s tým nehrám, lebo pre mňa je to také, že moc to kope. Dole máš? No, nemám ani vestu, ani prilbu, ani nič. Čakaj, za ešte som aj zahodil jedinú pištoľ, že som mal... A vyhodil som tú grozu. No, LVOAC, no. To je celkom fajn zbraň. Nie, ja to mám. To je fajn zbraň. To je niečo ako M4 taká lepšia. No ešte vestu potrebujem. Ten tam hore, tam zvo neboli. Tu je vesta. Áno? Mhm. Tu je aj helma. A Marke. Doriči. Čo je? Nezatváraj sa tam. Ja, my sme v zóne. 7,62. Ja potrebujem 5,56. Orientácia v tých nábojoch. Je... Zelené, zlaté, podľa farieb. Lebo ty si mal pod sebou túto skalu, ja som skákal túto mimo, vieš? Ty si cheater? Ne. Tuk, niekto nám tu tuká. Klepe nám tu risky. Je tu karka. Vieš s tým hrať? Ja nie. No, to je dobrý, oný. No, ja s tým vôbec neviem. No, s tým ma väčšinou niekto dá dole pred tým vrtuľníkom. Mhm. No, kámo, toto je dobrá snajpa. Dobre, ja ti budem kryť prdel zo snajpu. OK. Jo, pred nami niekto strieľa. Ja, my tam na čo ideme, keď je mimo zóny? Pomeď sem. Čo tu po... Hej, nevyskočí? Hen je. Kde? Hen dozadu beží. Ty kokos, sekunda. Ukáž? Je pekná! To bolo vidieť, jak to dostal. Ne. Pokiaľ ma, keď má vestu, tak nie. Ma mňa dal na ránu s týmto. Či to mi dal do hlavy? Možno do hlavy, no. Stále tam niekde strieľa. Jo, beží tam zas. Dostal? Vidím. Za stromom. Oni behajú jak boti, proste len beží a ani sa nekrie.
Není to ten istý, čo aj predtým? Proste len bežia a občas vystrelí? Mi to tak príde, ty vado. Tiež len beží, beží, tuk, tuk, beží, beží, tuk, tuk. Tu na poceste. Teraz sa zastavil. Jo, je kill hneď. Hej, to budú nejakí boči. To sa mi nezdá, že by proste človek takto len bežal proste po ranách. Dvakrát, trikrát vystrelil, aby upútal a znova bežal dopreč a dopreč a dopreč. Toto je fakt nejaké divné, ale musím ísť do zóny. To je fakt toto čudné. Hádam, tí hráči nie sú takí blbí. Lebo pri PUBG boli, ale pri mobile boli, že zo začiatku prvé levely boli s botmi, ako keby. Oh. To bolo blízko. To cez kopec, nie? Neviem, ale sem doletela rana, čiže to muselo byť z tejto strany. Možno niekde tam zozadu od toho baráku. Neviem, poďme hore. Mm-hmm. Jo, to je nablízko, tu no. Niekde. Hej, hej, hore niekde, no. Idem na kopec. A je tuto pred nami niekde. Keď hráme dvaja, vieš, sa môžeme rozdeliť. To obíde a budem strelať do chrbta. Áno, áno, jeden z ľava, jeden z práva, hej. Len to musíme najskôr prísť kde? Bo ja to aj čekujem, ale nevidím. To bude niekde tam na tom kopci, alebo za ním. S týmto LVO AC ako strieľaš? Dávkami, klikám. Mm-hmm. Ako mám nastavený full out, ale nedržím to. Mm-hmm. Tu je. U teba, u teba? Pod tebou? Tu je hneď. Čo ho nevidím. Máš ho? To je nejaký bot, ty vole, alebo čo? Bežím. Úplne ani sa neotočil. No, hovorím, že to budú nejaké boti. Má LVOAC a nič. Potrebujem tam náboje do toho. Aké tam idú? Zelené. Chceš? Mám. Dropujem. Okay. Poď, musíme do zóny zase. Ježiš, to je ďaleko. Musíme ísť tam na kopec a letieť. Ale aspoň sa si konečne vyskúšal, jak sa strelí, aby si zabil. Musíš riadne ťahať dole, ty vole. No, no, no. No a začínať od tela do hlavy, no. Viac ako v country s kalachom úplne, že proste do zeme. A to aj tie attachmenty, aké máš na tom robia. No, veď to. Ale tak akože keď to hrá prvýkrát, ale či ono nám to... A ono to dáva asi podľa rankov aj. Ako myslím, že to dáva podľa rankov, boli by bolo, keby to nedávalo. Že hrá 80 rank. Keď sa natočím smerom hore, tak budeme letiť. Nie, nie. Keby to tak fungovalo.
mne sa zdá, že akože išiel si smerom hore, vieš? Nie. Keď dáš S-ko, tak sa tak rozhúpne, ako keby to natočil hore, ale to len spomalí tých 72 mil za hodinu, keď tam je, či kilometrov. Niečo tu strieľa. Niekde. No, to bude niekde tam. A nič, letíme na túto horu. No ten glide je fakt lepší, no. Na to premiesťovanie, no. Dole ide auto. Idú po drop. A nenatočím sa tam. To je kus mimo zóny. Ale to preletíš. Dobre, to je. Môžem sa hýlnúť? Nie, až keď pristaneš. Poďme si posnajpiť trošku, kde sú tu nejaké, koľko je ešte, 30, no tak poďte sem. Tuto naľavo budú niekde, lebo tu je hneď drop pod nami. Kde je, označ? Tu. Aha. Mám chuť niekoho dať z tohoto snajpo. Odzadu nám nikto nepôjde, lebo to je mimo zónu. Možno. Ba, však vidíš, že okolo to je zamrznuté. A však ale možno nikto nepôjde. No, to je tiež dosť možno, aj na živu. Práve, že sa tam strieľa. Nie, to sa strieľa, ale hentam, to je ešte v zóne. Jo, dole, typek, hej. Dostal hity. Šiel do toho baráku. Alebo zaň, teraz neviem. Jo. Ty kokot, jak tá tam guľka letela oblúkom, čo? No to už je 350 metrov, no. Tak granát, keby som to... No a tuto by sme mali ísť tam za cirkus. Ale ešte máme čas, to pôjdeme až neskôr. No, ukáž, jo, tam nám beží typek niekde, jo, tam. Cez cestu. Jo, dostal. No však to markujem, 419 metrov. Aha. Ty vole. Bez šance. No to je už ďaleko, to je... Ja mám 29 nábojov. S touto snajpou tam neviem trafiť, kurva. To je mosinka, bože, karka, to je dosť slabé. Ja to považujem za top zbraň, keďže ma s tým nehodal niekto na prvú. Tak sem tam sa s tým dáš, ale je to stará zbraň. Airdrop padol, nejdeme tam bližšie, že by sme to akože tam také... To už by som išiel rovno tam na tie skaly, kam potrebujeme ísť. Ale to tak, keď bude jedna minúta, ešte by som tu počkal. Tak jo, ty si šéf. Ja sa len učím. To dáš. Aký máš mikrofón? Je to Trust, Trust Lance a k tomu je držiak priamo taký ten klbový nejaký, neviem jak sa to volá. Emita. Dohromady stalo 150 eur. Uh-huh. Lebo dobrý zvuk, dobrý zvuk. Ja som si tiež kúpil Trust, to... taký za 50. No my... Bol úplne náhodno, tak som si kúpil Blue.
Aha. No ja som tiež rozhodol na tým Blue Yeti, ale nezdalo sa mi tam, čo sa týka tých nastavení a takýchto vecí. Tento má lepšie aj z priestoru bere zvuk, tak ako štúdiovo. Mne sa akože ľúbi, že neviem, ako ma počuješ. Dobre, dobre celkom. Tak je to čisté, ako. A toto ja to mám nastavené na 30%, hej? No tak záleží, že ako to máš ďaleko od pusila. Ja to 10 nemám rád, centy? keď to mám pred monitorom. No No, ja to mám tiež aj 20 možno. ja som to predtým mal nad monitorom, čo je vlastne, dá sa povedať, meter. A musel som to mať na 80% zapnuté. A bralo to ale už potom celú miestnosť. No Dobre, však. musíme ísť letieť. No tak poď. Ale ako keď som sám a takto, tak to není problém. Ako dobre sa na tom hovorí. Nezavádza Hej. to. A na tom ramene je to šikovné, že to nastavíš hoci ako. Aj, ja mám tiež to rameno ešte z toho trastu, tam to pasuje. Ono k tomu bolo priamo aj ten na takých gumičkách ten držiak. No, na tie vibrácie a na to. A ten mám samostatne na trojnožke položený a toto mám ako na tom ramene. A bola to dobrá kúpa. Len jeho škoda je USBčkový, není jackový. Ale tak to nevadí. Ono to je možno aj lepšie vo veľa veciach, že si tam vieš práve tie nastavenia robiť, vieš, keby to bolo jacko, tak to urobíš nastavenie iba na grafiky, na zvukovku. Áno, a musel by si mi aj nejaký mixák mať prípadne k tomu. Poď tuto. Jo, typek pred nami. Au, vypol ma! Daj ho! Dáš ho. To je zase nejaký bod. Dal si ho? Neviem. Tuto bol. Jo, dal si ho. On sa sám odjebal. Jo, zvihni ma, dvíhaj ma. No prídi ku Ako? mne a daj F-ko. A drž F-ko. Drž? Musím No držať? áno, musíš držať. Drž? A to bol tiež nejaký bod, veď on strieľal, ja som išiel napriamo neho, skočil som do neho a nič. Proste No nejaký. nemusíš držať, stačí, keď to stlačíš. Neviem, ja musím držať. Dobre, sme kúsok aj od vrtuľníku, čo je fajn. M4 berem. Ja potrebujem náboje. 5,56 berem. Ale môžeš si zvyšok zobrať, má tam ešte 4. Kurňa, zamrzol som. Aj MP5 tu si tiež zoberiem. A tam idú deviny, to sú žlté. Dobre. Ja som spokojný. 10. 10 hráčov. No, lenže zaraz už Ešte polezu do ono, vrtuľníka. pozor. Čo? Nie je Máme to tých ono. mŕtvol veľa. Potrebujem 9 a 5,56. Vieš, a odtiaľ to už len glajdneme k vrtuľníku. Jo, typci za vrtuľníkom. Nestrieľaj ale. Nechaj ich, nech idú k vrtuľníku. Alebo možno. Jeden hit. Druhý hit. Poznáš? Knok. A má tam niekde naľavo kamaráta. Jo, kamarát mu ide tuto. Tam, jo, tam, aha. Ideme bližšie? Nás tam, on nás tam vynda. My musíme počkať a musíme ho dať. Máme tu výhodu, že my glidron tam doletíme rýchlo. Je, počkaj, už je len on a my. Poznáš mi ho? On je tam za tým kameňom. Jo, tam za tým kameňom. Nedošli Normálne náboje. na jeho... Počkaj, mi došli náboje. Normálne ho tam zoberiem.
zober si náboje a poď. Tak poď. Je, užíva on sám. Ja idem zprava, ty chod zľava. Ja idem na priamu. Mhm, knokol má, ale už má málo. Padám dole, poď ma dvíhať. Poď, poď, poď ma dvíhnuť, poď ma dvíhnuť. Rýchlo, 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 rýchlo. A dali sme ho, nedali sme ho? Choď ho, a hneď ho choď dať. Choď dať. Tam bude niekde, no, pre tebou. Alebo lez na vrtuľník. A ja lezem. To dáme, to dáme. On nás nechá, lebo jedno miesto je ešte aj pre neho. Dobre. A vyhrali sme to, tak on potom asi umrel, lebo ja som ho doznačal a ja ho zabila asi zima, on to neuhiloval. Nie, myslím si, že on už bol v vrtuľníku. On asi vyšiel, kým... Hej, áno, áno, XX, Kizzy, no jasné. On vyšiel, keď hodil ten granát, keď si ma zdvíhal. Vyhrali sme, výborne, máš výhru. Super, teším sa, jak blázeň. Blázeň, blázeň, fázeň. A čo ešte hrávaš? Dotu? Dotu, PUBG, Scam, Days Standalone. Scam je čo? Tiež je to taká survival hra, niečo ako DayZ. Tiež bereš tam loot, jedlo, proste musíš prežívať, chodí na záchod, normálne si to pýta, že čúrať a tak. A kde to je? Na Steame? Aha, jasne. Ako sa to volá ešte raz? SCUM Scam. Potom Division som hrával, teraz čakáme na Division 2, kým bude. Dostal som do tej Close Alpha pozvánku a prišlo v maili, že zakázané streamovať, nahrávať, robiť screenshoty, čokoľvek. Ale čo? Akože super, tak ako na čo to potom mám hrať, keď to nemôžem ukázať tým ľuďom. No. Ale keď bude open beta, tak tá sa už bude môcť, tak čakáme. Jak sa to volá? The Division 2. Máš 4 ľudí. Ja, ja. Vidím, Matej, Ondrej. Potom sú tu nejaký boči. Nejde mi myš. Nemôžem to scrollovať, ten zoznam. Čo z toho, čo pozeráš? Cez ten oný, je? Cez ten Streamlabs, no. Keby tí ľudia písali, tak sa s nimi dá aj kecať. To je... No, len sa hambia asi. Počkaj, to je iba na Windows? Shit. No. Tak to som si chcel otvoriť na druhom kompe, ale to mám Mac. Jaj, no, tak tam musíš mať tú virtualizáciu. Hej. Čo tiebe? Aj, aj. Aj tu niekto bol? Brina, sa nie, práve že aj tá rafinerka, alebo čo to je to veľké, bolo to úplne prázdne. Ty si tu čo je škole, ja to sa zavolil ako kubeja. No, mám kalašníkov.
vizualizácia, či vizualizácia, či čo to je? Vizualizer? Čoho? Taký nadstavec na kalach. Hej, neviem. To je jedno. Mám vestu a je tu tá LVOA, keby si chcel. LVOA cen, jasne. Do tohto idú kolkátky. 7, 7, toto sú pečky. 7, mám, dobre. A tu je G28. To si zober, to je fajnová odstreľovačka na kačkové nádeje, na tie zlaté. Áno? Mhm. Na dve rany celkom vypína. Ukáž? Jo, mám tiež. Treba nejaký ďaleko hlavne. Jo, ja nejakú štvorečku nájsť tam. Na blízko s tým vôbec nemám strieľať? Môžeš na blízko. Kľudne. Okay. Jasne. To teda nie je ovplyvne, že to je odstreľovačka, že môžeš len na diaľku. Ale je to len single shot, vieš? Preto. Aj, takto, takto, aha, takto nie, nie, to si dáme kalašníkova. Potrebujem prílbu, keby si videl. Aha. Jo, LVOAC, ale ja zoberiem len náboje, jelikož mám M4. Skúter tu je. Jojo. Jo. To už si bol predpoklad. Áno, áno, áno. Takže tu prílbu nenájdem. Tu je FAMAS, to si to asi ty nechával. Kam ideme? Ideme hen tam do toho domu? No, pôjdeme tam, ale zatiaľ... Prkná. Tam niečo... Tak zatiaľ máme ešte čas, vieš? No len ja už toto celé asi vyločím. No tak, nejaký barak si nájdi. Niekde po ceste na červenú. Dobre, tak idem tam. Tam pre tebou čo je? Naľavo od teba. A veď letíš. A tu je ďalšia M4. Zober, ak môžeš. Nemám kde už. Aj padlo na ňu, aj helma tu je. Ja mám ostreľovačku, tu čo som mal predtým, tú drevenú, mám ju zobrať? No, radšej tú G28. Henta má už scope v sebe, ale čo ja viem. Je tu aj tá helma, aj tá M4 tu je, hej? Tak ak chceš. U mňa. No, dobre, idem tam. Ako to, že si to našiel a ja nie? A netuším. Ale tak ja ešte idem pozrieť sem do tohto baračku, keď som tu. Chludne. A je tu aj MP5-ka, tá SD-čková. Našiel som dvojkovú vestu, hej? Pekne.
som pán a našiel som MPPčku. Krása. Ale prílbu nemám. Dobre, no tam je. Naopak no. V tomto. Počkaj. A? Na tomto aute niekto sa pohol tuž. Ne, ono sa naspavnovalo, lebo keď prídeš, tie autá, oni sú kúsok vo vzduchu, aby nezaberali miesto akože v rámci serveru. A až v určitej vzdialenosti, keď prídeš, tak dopadne na zem ako keby. Aha. Aj tu je helma, dvojková dokonca, tak poď si ju zobrať. Tady u mne. Už som tu. Ale tu je dvojková. No však, už som tu pri tebe. Aha, no tak tam máš tu. Helmu. Nie, nie, tam, nie je tuto, tam. To, lebo tu na je jedničková helma, hej, tam je dvojková. Krása, ďakujem. A tu mám štvorku, no čo, vymením za kalacha, či čo to tu mám? No, za chvíľu máme zónu. Nechám si toho kalacha, s kalachom strieľaš? Sem tam. Občas. Tram ta da da da. Jo, niekde pred nami strelba, ale je tam hmla, tak tam nevidím. Hmla. Vyzerá to tu byť bezpečné. Zahajujem pristávací manéver. Zas puk. Zas nejaký bod niekde. Fakt, to nejaký botí. Tuk, turuduk. Keby zemiaky, a on risky vyklepával. Vidím. Park? Tu. Tam to niekde bolo. Počkaj, aha, tu. Ale, Ja mám len dvojku scope, takže moc tam toho nevidím. Beží, hej. Ja vôbec. Ale strieľa, no. Vidím ho, jak strieľa. Ale len tak do prázdna, nie? Za nevidím už vôbec. Ale je tuto niekde. Môže byť v tom baráku. Mal som si zobrať tú ostreľovačku, aspoň my sme videli niečo. Počkaj, ale ja mám niekde zoom. No nevadí, aj tak my pôjdeme tam, do tej oblasti. Á, pozeraj. No. Jo. Au, odzadu. Tu, na kopci. Tam priletela, alebo čo? Vôbec netuším. Tak ten nám vyšiel dobre do chrbta. Ja. Sa musím naučiť, že rýchlo nejak prepnúť zbraň, alebo čo. No však 1, 2, 3 kolečko. No však veď som, ale neviem, že či mi to nešlo, že som bol zazumovaný, ale niečo, neviem, nechápem. Sláčal som trojku, ale možno, že trojka bola práve tá, čo som mal. No to je rozumné, preto ja si dávam, väčšinou používam len dve zbranie. Proste to, čo mám full auto a odstreľovačku a iba 1, 2 tým pádom. A dvojku mám vždycky odstreľovačku a jednotku mám full out, takže si viem prepínať, že čo je čo. To ja tak nastaviť. Ty,
Ja už mám hru. Je. Yeah. No, kde sa dáme? Neviem, zhora sa nám celkom darí, nie? Či chceš ísť niekde inde? Kľudne vyber. Ja väčšinou začínam takto na tých kopcoch, lebo odtiaľ môžeš doleteť už kam chceš do tej druhej zóny, nie? Jasne. Si taký ako... Jak sa to povie? Ma sa na to nenapadne. Kopaničiar. Kopaničiar. Ja. To zase nie, asi. Neviem. A tak radšej mám na začiatok nejaký loot a potom idem strieľať, ako ísť hneď strieľať a nemať zbraň a umrieť. Chápeš? Jasne. No poďme. No, to je MP5-ka. To je fajnové na blízko. Tá čierna lekárnička je na sedmičke tým pádom? Áno, 7, 8, 9. Uh-huh. Väčšia, veľká, stredná, malá. Hej, ja nemám žiadnu zbraň. To je asi prvýkrát, čo som nenašiel hneď nejakú zbraň. No, mám jednu. Tam v tom baráku si bol? Už tam mám dosť neprehľadno. Ale nechám otvorené dvere, tak podľa toho. Mhm, okej. Okay. No, však to je najlepšie. No. Je tu mosinka, chceš? Tá drevená? Ja. No, hej. Tak si ju poď zobrať. A ja neviem, kde idem. No a načo ťahať 5 rôznych zbraní, alebo teda 3 v tomto prípade, keď ti stačia 2 a... tak mám FAMAS, no. Hovno s tým trafím, ale tak čo už. Mm-hmm. Nebolo tam nič? Ne.
A my jsme v zóně. Tak jaké fajné. Pozerám tvoje streamy, že prečo tam nemám ono? Čo? Prečo tam nemám svoje video? A sleduj to cez to naživo. Je tu Vesta. Ako myslíš naživo? Priamo v onom sa dá dať akože sledovanie na Twitchi. Nepozeraj svoj kanál, ale v ovládacom paneli sleduješ svoje naživo. Tam máš chat, štatistiky, všetko. Kanál, videoprodukce, přátelé, nastavení. Jak sa tam dostanem? Řídicej panel. Jo. Je tu Vesta u mňa, hej, v stodole. No a však, a čo tu je naviac? Nič. Tak cez toto dokážeš ovládať ten stream. Neviem, mne sa to vyše tak... No je akože názov meniť. Aj názov, no. No to je celé. Prečo? Vidíš tam štatistiku, koľko už streamuješ, koľko ľudí ti urobilo klipy, koľko máš live ľudí, koľko máš sledovateľov, koľko zobrazení. Môžeš tam dávať časové značky. Ja by som skôr potreboval vedieť, že ako sa volá typek, čo sa pripojil. No veď to vidí, no to robí ten bot. Musíš tam sledovať... ktorých tam máš a kto sa proste pripojí. Ono to kedysi vypisovalo do chatu, že ty vitaj na našom kanáli blablabla, lenže potom tú funkciu z nejakého dôvodu vypli alebo blokli alebo neviem. Bol si v tom poschodovom? Nie. Nie, lebo je tu lekáreň vonku. Lekáreň. No. Prosím si, jeden paralén. Kľudne, aj dva. 200 tu je. Hej, ja chcem niečo iné než tú grozu. Už mám jednotka, dvojka. Musím si na to zvyknúť a bude to fajn. Koľko razy býva aj túto za oným? Keď vyskočíš, tak túto bývajú veci. Pod tým rebríkom. Máme, no, máme tu auto, ale sme v zóne. Kam ideme? Neviem. Budeme kempiť, alebo ideme hen tam hore, tam sa nedá ísť? Nie, to už je okraj mapy. Vidíš, daj si mapu a vidíš, kde ti to markuje. Myslím tu hore na ten hydrant. Jaj, to netuším. Skús. Les. Nedá sa tam ísť. Není tam hore blízko. Možno je na blízko. Zaujímavé, že tam je ako zabradlie. Mm-hmm. Ale šiel by som buď sem, alebo sem hore. Ale ja ho asi zoberiem len ako tretiu zbraň, keby mi náhodou všetky náboje došli. No ak ti dojdu náboje zelené, tak ti dojdu aj vo FAMASovi. Či ty nemáš nič na zelené? To ma nenapadlo. Lebo veľa, není dobré mať 3 druhy munície, lebo ti to zabera strašne veľa v inventári.
Dole sa strieľa. LOL. Aha. Čo? Dal som optiku na Famasa, prepnem a tam tma. Normálne to nezobrazovalo kríž a nič. Počkáš? Niečo to bolo za nami, no no no. Ale nič tam nevidím. A nie. Teda nič, nikoho, tak. Mm-mm. Ja musíme ísť hen tam na druhú stranu. Tu u nás nikde na blízko. To môže byť aj kľudne tu, niekde za horizontom. Vôbec neviem. Jo, tuto nie, tu dole, beží. To je zase nejaký bod. Beží do kopca a nič sa neuhýba. Stojí, beží. Hovorím, to sú nejakí boti, ja tam letím. Tuto do kopca ide, hej? Tam je. Kryješ ma? Je knok. Bacha, niečo z dola zasa. Z druhej strany? Nie, dole, dole od cesty. No akože nám z chrbta. Ja. A čo je knok teraz? Akože... Knok je len dole, ale že ho môže niekto zdvihnúť, ale... Aha, normálne si za ním prišiel a odjebal ho, dobre. Jo. A ten jeho parťak bude niekde. Skôr dole bude niekde. Keďže odtiaľ išli. Dobre, ale musíme ísť sem tam. No, oproti na kopec. Nič vôbec nemal u sebe poriadne nalutované. To sú podľa mňa boti. Bo ináč sa neviem vysvetliť. Aj hen tak proste pobiehajú, zastavia, strieľajú len tak na prázdno. Nezdá sa mi to. Nič. Ja som si... Čo? ...debil mohol zobrať náboje. Nemal nič práve, že? Mal pár nábojov devinových, čo som si zobral ja. Potrebuješ nejaké devinové? Žlté. Oranžové, teda. No, mám 50.
Tak tu ti dám 30, nemám stovku. Dobre, dík. Keď chceš odobrať iba nejaké množstvo... CTRL a presuníš ich doľava. Dá sa ti posuvník a nastavíš koľko. Hen tam nikdy nechoď a nestrieľaj sa tam. Lebo zas pustí z hora lavina a celé to tam pochová. No my sa tam prestreľovali s týpkami a zrazu len taký hukot a zasypala nás lavina a zabila. Proste dur. Tam je nejaký panáčik. Jo, no, socha, ale to je len tak... To celé zmizne, aj tie baráky to zničí. Buď tam hore, hej, ja idem tuto nižšie. No. Kde sa to strieľa? Kde to bolo? Niekde tu. Približne. By zase nejaký bot. Ja, ale my sa budeme musieť kúsok vrátiť, aby sme boli v zóne potom. Nevidím nič behať. Hen tam niekde. Niekde tu. To bolo skôr tuto nižšie, medzi tými stromami. Mhm. Aha, tu je, aha. A ide hore? Nie, ide dole, beží doľava. Kurva, s týmto netrafím ani kokot. To je pičovina. Už to neberem nikdy. Ja. Ja mám ho za skalou. Musíme predbehnúť doľava, pod doľava. Či vidíš ho ešte stále? No a beží, pozri. No, vidíš, a teraz strieľa len tak a zasa beží ďalej, to je bot. To sú proste boti. Zastavil. Dostal. Tu za stromom beží naspäť. Proste beží tú istú trasu. Zastavil, beží. To sú boti podľa mňa. Dostal. Tu je. Míňame náboje úplne zbytočne. Prečo? Však kill? Však idem bližšie. Letím. Vidíš ho? Jo. Mm-hmm. Idem. Jo, to je bod, divaj, len uchodí predo mňou proste. Úplne. A hovno má pri sebe. Pár petiek. No, a ja som mimo zónu, výborne. Idem naspäť aj do zóny. Prejdi do zóny po kopci, hej. Proste takto, aby sme hrali s botmi, to čo je za... Ja. Si mali ísť po kopci, nie dole kopcom. Normálne po horizonte. Tu niečo strieľa. Ja viem, tam niekde to bolo počuť, ako keby. Jo, vidím typka. Beží do kopca.
Budeme ho tu mať na close, hej? Mal si ho ešte nechať. Ja som nestrieľal. Nie? Ja bežím do zóny, nie sme v zóne. Jo, hen je. Markol som ho, hej. Aha, už ma videl. Som a mňa dostal. M4 mal asi osmičku alebo štvorku, lebo dával hlavy. A to je nejaký... Aha, ba nie. Čo? Dead Schools... Ale hento, tí boti to sa mi neľúbi, ako toto je pičovina. Ako, že by mali tak málo hráčov, že musia doplňať servery botmi? To sa mi nezdá. Je to možno, lebo minul som čakal nejakých 7 minút. Tak to sa neoplatí ani hrať ako proti botom. A potom v top 10 už ideš proti hráčom. To je akože čo za kokocinu. No, vyber. Tak poďme túto nižšie, nech tam je viac barákov a potom vybehneme hore. Jop, okej. Nemali sme tu nikoho, že? Myslím, že nie. Ale na zdravie. A ďakujem. Chceš M4? Mám. Mám M4 aj MP5 dokonca. Výborne.
karty, hej? Mhm. Helma tu je. Mám jednotkovú aj vestu. Fakt. Salach. $5.56 and $9. No dobre, tak ja som vybavený. Super. On obdoral nejakú optiku. Ja neviem, ktorých barákoch si tu už bol. Či nepoviem. Bohužiaľ. Pohode, pohode. No a tu už si bol, lebo tu je devina vyhodená. No aj tam už si bol. Výborný. Ja som tiež práve v takom, kde už som bol. Tak čo, ideme niekam na kopec? No, budeme musieť letieť. Počkaj, pozriem, kde vlastne letíme. SMG tlmič nechceš? Na MP5-ku tlmič. No, my musíme letieť. Á, hore na kopec musíme letieť, tam, kde sme predtým začínali. Tak musíme do hora. Ja už som na pol cestu. OK. A ja už šlapem. Niekto prišiel, nevšimol som si kto. K tebe domov, či? Ne, na stream. Ku mne domov nemôže prísť nikto, lebo kľúče mám len ja. Auto? To som ja. Ja. To sa treba len naučiť, zvyknúť si, z čoho môžeš, čoho nemôžeš. No, nie je to úplne jednoznačne, už som povedal. Kam si išiel? Hore k baráku. Prelutovať. Ešte štvorku nejako by to chcelo. Iba do dve veľké lekárničky. Jednu lekárničku nemôžem zobrať, tak ti ju tu nechávam. Je tu Helma, tá modrá lekáreň taká. A
tri helmy sú tu. Trojhlavého draka. Ale niekedy, keď sa pozrieš do zeme a vyskočíš, tak vyskočíš aj na miesto, kde by si nevyskočil. Áno, musí sa dívať šikmo na tú skalu, keď chceš na nejakú liesť. Čo spravíme? Čakáme? Tak, čo ja viem, zónu máme. Hej, túto lekáreň malú? No modrú. Modrú? Hej, vo vchode tam. Aha, vidím. A ja som plný tiež. No tak vyhod tie červené, tie bielo-červené. Tak. No a môžeme ísť tú rafinérku, to... Keďže máme zónu. Nejakú skoupu, štvorku by to chcelo. Poď do môjho fára. Trubí to jak nejaké Bentley. Ale vyleze to čokoľvek, aj 90 stupňové stúpanie. No dívaj, aha, tu na. Nemá probléma. Kotrmelce to robí, hoci čo to robí, zastaví sa to. No nevadí. Zabudli mi dať k tomu autoobracák. Ale so snowboardom môžeš ísť do kopca, ale auto... No. Hej, auto sa ti prevráti a je to v prdeli. A? Ej, niekto do mňa šutuje. Oj, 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 utekaj. Tu budú ľudia, to je jasné. A odkiaľ to bolo? Niekde týmto smerom. Ale nie je tam, ale... Momentálne to mám za budovou. Jo. Tak opatrná. Alebo sa stiahni ku mne. Idem k tebe. Ja mám až dvojku, takže s tým moc neodsnajpím. No. Ja mám zoom celkom slušný. Štvorkový. Mm-hmm. Takže len mi ukáž prstom, kde sú je... Sú tu AK-čkové náboje, veľa. Tuto hore, ja idem sa rozhliadnúť. Ja, takže tu nás budú isto hráči, lebo boti neberú náboje a hráči berú. Odkiaľ po mne šutil hajzo? Niekde tu. Hore nevyzerá, že by bol niekto. Skôr no, tam v tých budovách. Skúsim leteť, či? Asi nie. Na ten stožiar, aby sme sa dostali, vieš? No, tam sa niekde šutia.
Tam bolo počuť. Do puše. Niekto bral brokovnicové náboje, čo je divné. Neviem. Kde tam hore? Nevidím. Ako som úplne hore a tu nie je žiadna skoupa. Jo, to je niekde tam. Jo, vidím typka. Tam za skalou, 210 metrov. Videl som, ne? Horšie, že mám len dvojku, takže tam vidím prd, len jak sa pohol. Jo, a... To ty strieľaš? Mhm, tu je. U teba? Na blízko, či ja nie? To tam nedostrelíš, ako je na 400 metrov, to je zbytečné strieľať. Ale kde dole? Je dole, aha. Označujem. Ja vidím, je za kontajnerom. No. U mňa za červeným kontajnerom. Za červeným? Aha. Tam no. Alebo v ňom. Jo, prebieha doľava. Dostal hity. Au. Jo. Dostal dve. Hýluje. Á, odkiaľ ťa dal? Ja nie. Však ti chýbajú HPčka. Som skôr. A mne dáva ešte niekto iný, ty vado. Tak kto iný po mne šutí. Hýlujem. Jo, a z kopca ide auto. Hej, tak bacha. To jeden lákal a druhý strieľal. Ten jeden je niekde tam. Nevidím to auto. Jo, tu typci. Knok? Kde to bolo? Tam. Kill? A má tam aj kamoša niekde vyššie. Poznáš? No nevidím práve, že cez tú dvojku pohovno vidieť. Poznáš smer? Tam niekde. Aha, tu zľava, tu zľava. To niekde dole? Neviem, neviem. Tu sa zdá, že pri tom sile.
Dosť možné, lebo tam jeden bežal predtým. Jo, na skale hore. Stále tam. Dobre, kill. Ja si musím ísť po náboje. Ja sa vrátim hneď. Vidím typka, označené dvoch. Sná sa ich dať. Ja som dostal... U mňa dvaja. Tu na predo mnou. Kde označ? Vidím, som to označoval. OK, OK. Tuto naproti na kopci. Ja. Idem. Jo, ale ty na tom kopci sú horší. Jo, to je niekde tam za tými silami, jo? Prebieham k tebe. No, bacha na hentých aj správa. Jo, healujem. Ty sú tuto pri tom dome. Pohode. Už pôjde vrtuľník. Kde? Nevidím značku. Nevidím ho tam vôbec. Ja, áno, za skalou. Poď hore. Z hora budeme vyššie vidieť. Au, au, ty vado. Som safe, tuto ma dvihneš, v pohode. Vylezeš sem? Kde kurva, odkiaľ, odkiaľ do piče? Tam niekde. Ak ma nedokážeš dvihnúť, tak leď k vrtuľníku. Glajduj to k vrtuľníku, ale z hore. Leď, nechoď ma ani zachrániť. Prečo? No lebo to by si musel doskočiť. Tak poď. 14 ľudí. Kľud. A musíš ísť sem rýchlo, na túto stranu, lebo ináč ťa uvidí. Ale však je to nejako časovo obmedzené do... Áno, ja krvácam. Aha. To mi uberá, preto ma musíš zdvihnúť. To si mi nepovedal. A ty to glajduj hneď tam a les, jo? Ja sa healnem a idem za tebou. Ja to tu ešte budem obstravovať. Ne. Musíme, on nás dá, nedá nás, z vrtuľníku nás nedá. My tam vylezeme. Glajduj to rýchlo. K vrtuľníku. A mám ísť za vrtuľník? Do, normálne dovnútra, nastupuj. Blbos. Poď. No, hitujú, dobre, dali ma. Ty to dáš. Hýluj sa a les. Pičovina. To nerob. No ale bolo ešte veľa ľudí. Bolo 10 ľudí ešte proti. To by sme... Môžeme ďalšiu tak skúsiť.
Daj jednu bezo mňa. No, jak už nejdeš, tak ja budem končiť, ak je 10 hodín. Ja som tu od druhej, či od jednej. Tak dobrú. OK, tak díky moc za hru. Ďakujeme Ondrejovi, že tu bol. OK. Tak díky moc za hru. Ďakujeme Ondrejovi. Kľudne mu dajte follow. Dajte mu follow na YouTube. Prípadne na facebookovej fanpage. Natáča videá, také vlogy. Aj z hier a tak možne. Robí recenzie. Takže ja sa s vami lúčim pre dnes. Majte sa. Ďakujem, že ste tu boli. A vidíme sa opäť zajtra.